Premýšľate nad voľne stojacou vaňou? Rozmýšľate o tom, aký je správny rozmer, farba alebo materiál, z ktorého by mala byť vaňa vyrobená? Tieto a ďalšie otázky si odpovieme v tomto videu. Som Lukáš Vasaráb, autor stránok výberovékúpeľne.sk, kde prostredníctvom videí, článkov a rozhovorov pomáham zákazníkom so správnym výberom kúpeľného vybavenia. Dnes som prijal pozvanie od Andreja Sirku, majiteľa kúpeľného štúdia Atridom.sk z Topolčian. Ahoj Andrej. Ahoj. Prosím ťa, predstav sa našim divákom, povedz, čo robíš, ako pomáhaš zákazníkom. Takže ďakujem. Sme kúpeľňové štúdio, zaoberáme sa už niekoľko rokov touto prácou a našim zákazníkom vieme ponúknuť široký výber obkladov dlažieb, batérií, kúpeľňového nábytku, vaní, rôzneho sortimentu pre kúpeľne. Takisto ponúkame poradenstvo, ako je napríklad grafický návrh, vizualizácie kúpeľní a taktiež dodanie tovaru. Okrem tejto činnosti si dovážate aj nejaké vlastné produkty. Môžeš nám povedať pár podrobností k tomu vášmu tovaru? Áno, dovážame si už asi 2 roky vlastné produkty talianskeho dizajnu, aby sme trochu mohli ponúknuť zákazníkom aj iný sortiment a o to lepšie vidíme aj my tú spoluprácu potom napríklad s obchodnými partnermi. Jedna z najdôležitejších otázok je, ako si správne vybrať rozmer vane. Odporúča sa vybrať si dĺžku vane, aká je výška po ramena. Čo si o tom myslíš, alebo ako radíš zákazníkom s výberom veľkosti vanity? Tak z mojich skúseností môžem povedať, že u nás si ľudia vyberajú podľa toho, ako sa im hodí do priestoru, hlavne tá vaňa, a v tej kúpeľni. To znamená, koľko centimetrov sa im mestí, aby ten priestor vyzeral naozaj pekne s tou vaňou. A väčšinou to vychádza okolo nejakých 170 cm, že plus minus 5 cm je rozmer tej vane, ako bežný, taký štandardný v tých kúpeľniach. Ďalšia podstatná otázka je, ako si vybrať tvar vane. Aké máš skúsenosti so zákazníkmi, podľa čoho si vyberajú správny tvar vane? Takže v dnešnej dobe si zákazníci vyberajú najčastejšie buď hranatý alebo oválny tvar. Všetko závisí od toho, čo si zariadia do kúpeľne, či to už bude hranaté umývadlo, hranaté batérie. A nedá sa presne povedať, že dnes je trend hranatý tvar alebo oválny tvar. Jednoducho je to podľa toho, ako to zákazník cíti, ako sa mu páčia veci a tak. Myslíš si, že veľká vaňa je lepšia pre zákazníkov ako menšia, alebo aké sú rozdiely medzi veľkou a malou vaňou? Takže z mojich skúseností môžem povedať, že najčastejší rozmer, ktorý sa používa, je od 160 cm do 180 približne. Ale vždy závisí od tvaru tej vane, pretože vo vnútri ten priestor sa pri každej vani mení. Takže je ideálne, aby sa zákazník asi zastavil osobne, ale vaňu si vyskúšal. Áno, je to tá najlepšia možnosť, keď si zákazník sám príde pozrieť typ a tvar vane, aby sám videl, že či mu je tá vaňa vhodná alebo nie je. Určite pre vyšších zákazníkov je vaňa rozmeru 180 cm ideálna. Prejdeme k materiálom, porovnajme si materiály. Aké materiály sa používajú na výrobu vaní? Takže najčastejšie sú u nás používané materiály ako akrylát, liaty mramor, smaltovaná oceľ a kvarylový materiál. Porovnajme si akrylát versus liaty mramor. Aké sú výhody akrylátu oproti liatému mramoru a naopak? Takže akrylát je všeobecne na Slovensku používaný materiál najčastejšie, vzhľadom k tomu, že je najrozšírenejší, kvôli tomu, že je dostupný cenovo a zároveň aj veľkosťou výberu. Jeho výhodou je, že je neporezný, má hladký povrch a je teda tým pádom ľahko čistiteľný a zároveň aj hygiena je o to jednoduchšia a komfortnejšia. A liaty mramor naopak? Aké má výhody liaty mramor? Výhody liatého mramoru sú, že je to pevný materiál a keďže je vyrobený z granulátu, tak jeho hrany dokážu byť pekné a ostré. Prejdeme ďalej, povedzme si niečo k smaltovaným vaniam. Takže smaltované vanie majú veľkú výhodu vo svojej pevnosti a v životnosti materiálu. Majú odolnosť voči nejakým poškriabaniam, chemickú odolnosť, ľahko sa udržiavajú a čistia. A možno menšou nevýhodou je ich menší sortiment a prípadne vyššia cena pri voľne stojacích typoch vaniach. Ďalším a posledným materiálom, ktorý preberieme, sú kvarilové vane. Aké máš skúsenosti s kvarilovými vaňami?
Takže Quaril je to podľa môjho názoru jeden z najkvalitnejších materiálov, má hladký povrch, vysokú pevnosť a vyrába sa zo zlúčeniny kremíku a akrylátu a zároveň patrí medzi druhy tovaru, ktoré sú vyššej cenovej kategórie, takže sú u nás menej predajné, povedzme ako akrylátové vane a taktiež majú menší sortiment a vo výbere tvarov, rozmerov a veľkostí. Prešli sme si všetky najpoužívanejšie materiály. Z akého materiálu ponúkaš vane ty a prečo si vybral práve tento materiál? Naše vane sú vyrobené z akrylátu, ktoré si dovážame a hľadali sme podľa toho, čo zákazníci si vyžadujú a taktiež, aby to malo primeranú cenu. Veľmi častá otázka takmer od každého zákazníka je ohľadom chladnutia vody versus k materiálu. A čo si o tom myslíš? Je chladnutie vody v závislosti na materiál dôležitá otázka, alebo ako to je reálne? Takže áno, stretávam sa aj ja s otázkou, že či je vhodnejšia vaňa smaltovaná alebo akrylátová z pohľadu teploty vody, ale podľa štatistiky a skúsenosti vieme, že až 80% uniká cez povrch hladinu vody. Čo je súčasťou vaní, ktoré predávaš a treba k nim ešte niečo dokúpiť? Takže súčasťou týchto vaní je sifón, konštrukcia s nastaviteľnými nožičkami a zároveň doprava, ktorá je pre zákazníka zdarma. Aké formy dopravy využívaš? Zabezpečujete dopravu aj vlastnými autami alebo akým spôsobom zavážete tovar zákazníkom? Tak snažíme sa v čo najbližšom okruhu zabezpečiť vlastnú dopravu a pokiaľ je to ďalej, tak prepravnou spoločnosťou. Takže ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja. Ak ste z okolia Topolčian a chcete vidieť vane naživo, zastavte sa v kúpeľnom štúdiu Atrium. Ak ste z väčšej vzdialenosti, môžete objednávať priamo na stránkach výberových kúpeľní. Ďakujem za sledovanie videa a čoskoro sa vidíme pri ďalších videách.